Hype uvedete pri ďalšom videjku, už z názvu vidíte, čo za typ videjka toto je. Je to niečo nové na mojom kanáli, ale určite by som nepovedala, že posledné. Veľmi ma tento štýl videa bavil a mňa celkovo baví pomáhať či už ľuďom alebo zvieratkám. Je to niečo, čo ja zbožňujem a niečo, čo ma strašne naplňa. Nebudem už viacej rozprávať, pretože to, čo vás čaká, je krásne podľa mňa. Ja mám proste úsmev na perách po mojom strihaní tohto videjka, čo som aktuálne dorobila. Strašne sa teším na váš názor a poďme sa rovno pustiť do objednávania. A prečo som schopná takéto videjko spraviť a objednať v takejto obrovskej sume? Hlavne kvôli vám, za to, že používate môj Volt kódik, ktorý vám dám sem. A ak sa vám takéto videjka budú páčiť, tak môžeme v pohode to zahrnúť ako pravidelný content, ktorý môžem robiť každomesačne a môžeme takto rozdať či už útulkom alebo miestam, ktoré sa starajú o starších, domácich miláčikov alebo kdekoľvek mi napíšete dole do komentára a môžeme takto spraviť. Vy mi môžete pomôcť tak, že využijete túto zľavičku, čo je podľa mňa skvelá vec, vám odčíta 5 eur a ja potom následne províziu z toho môžem použiť práve na takúto dobrú vec. Takže ak sa chcete zapojiť, určite použite tento kódik, ktorý sa využíva na prvú objednávku na Volte. Poďme na objednávanie. Bola som na stránkach troch útulkov, ktorým ideme dávať po 350 eur, čiže dokopy 1050 eur. A mali tam vypísané, že čo práve potrebujú, alebo teda akú materiálnu pomoc by uvítali. Útulok Nádej Nové Mesto potrebujú do útulku plyšové hračky, tvrdé lopty, uzle, granule a konzervy. Vypísali tu aj nejaké značky, takže ak náhodou Superzo také značky nemá, tak sa skôr zamerám na tie plyšové hračky, lopty a tak ďalej. Na Superzo majú konzervy, ktoré si prijali značky Rinty, čiže sa tu majú výber a výber. Tieto ale vyzerajú byť tie najväčšie, 800 gramové, čiže dáme 5, 800 gramovú, túto dáme 5, 400 gramov, 800 gramová divina, raz, 2, 3, 4, 5. Tu máme držkovú, raz, 2, 3, 4, 5, máme morkovú, raz, 2, 3, šunka, raz, 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5. Bože, toto, jak sa mi vojde do auta. Raz, 2, 3, 4, 5. Konzervy teraz máme v počte 47, 800 gramových. Budem musieť kuriérovi dať akože asi dosť veľké sprepitné. Poďme teraz na tvrdé lopty, úzle, plyšové hračky. Psy, hračky, úzly a hračky na preťahovanie. Toto je veľmi podľa mňa dobrá vec. Ja sama som vyrastala s 15 psami, ktorí nám behali vonku a ja som sa vždycky preťahovala s nimi s úzlami. Toto je nejaký veľký 20 cm, toto je 25 cm, dáme že raz, 2, 3, 4, 5, 25 cm, raz, 2, 3, 4, 5, 20 cm, je tu aj 40 cm. Poďme dať, že 2, nie, dáme rovno 3, keď už tam 3. Tento s loptičkami, tu máme takýto s guličkou na konci. Veľmi odolná gumová hračka pro psy. Let's go, raz, 2, majú 2. A tuto máme hračka lopta gumená modrá, dáme raz, 2, 3. Tak ako ich majú. 303 máme eur. OK, teraz potrebujem zaplniť ďalšími 50, ale myslím si, že radšej by som im dala ešte viacej jedla, takže ideme to doplniť práve s konzervami značky Animonda, ktorú chcú, čiže dáme 800 gramové tieto. Hloučan zo mňa vyšiel. 5, raz, 2, 3, 4, 5. Toto bolo, že junior, ja to dám radšej preč a radšej tam dám tie adult 800 gramové, čiže raz, 2, 3, 4, 5. A ešte jednu dáme túto. 350,47 pôjde prvému útulku. Čiže máme tu strašne veľa rôznych konzerv, rôzne hračky. To je všetko, čo si pýtali, takže to je všetko, čo tam dávam. Nechcem im dať niečo, na čo nebudú mať využitie. OK, poďme teraz na ďalší útulok. Piešťaný. Potrebujeme krmivo pre zvieratka, vodítka, obojky. Poďme najprv na tie granuly pre psy. Ja by som bola strašne rada, keby sa dalo, 15 kg. Ale nepísali tam preferenciu značky, takže určite zoberiem nejakú lepšiu. Tuto je 15 kg za 45 a je to Brit. S týmto som asi viacej OK. Dáme tam, že raz, 2, adult El Cura, raz, 2, 350 a teraz ideme na 700. A tu nám máme ešte posledné M Cura, teda dáme raz, 2. 668, pre boha, to sme minuli len na jedlo. Tieto dve dáme preč. Necháme to takto 2, čiže 6 obrovských 15 kilových a máme ešte 130 eur na obojky. Dáme napríklad tento L-kový, tieto dva, ktoré sú S-kové, XS asi dáme jeden L-kový, ok, modrý, či dáme raz, jeden zostal, ok. Široký obojok, tuto je dokonca v zľave, zoberieme L-kový obojok v zľave, raz, 2, 3 a poďme teraz zobrať vodítka. Juhu, bože, toto je aké super. Skúsime zobrať tieto.
1, 2, radšej väčšie než menšie, lebo sa to dá proste do ruky dať a poriadne obmotať a viem, že keď som chodievala práve do Piešťan venčiť psíkov, tak boli tie vodítka väčšie a bolo to o 100% lepšie, lebo som si to mohla obmotať okolo ruky. OK, to máme za 700 eur. A strašne rada by som tam dala ešte ďalších 350 pre ten posledný útulok, kde ideme, a to je trenčiansky útulok, ale mám taký pocit, že za prvé nebude sa to chceť tomu kuriérovi nakladať do auta. Takže ja mu dám asi šancu zajtra. Že zajtra doobjednám tých ďalších 350. Dobre, necháme to takto na 750. Objednávka sa odosiela. Takže pôjdete teraz so mnou preto. Zoberiem vás. Dosť ma zaujíma, že či sa to bude mestiť do mojho auta. OK, už to klikli. Potvrďte to, ja normálne tu asi odpadnem. Tu idem naťahovať zatiaľ. Au. Už sme tu asi 5 minút potom, čo som to zadala. Neviem, či hľadajú vôbec kuriéra, ktorý má také veľké auto. Ale mohli by to aspoň potvrdiť. Čo vy na to? Podľa mňa 65 minút. Potvrdené. Za chvíľu tu bude kuriér. Akurát mi dovolali a povedali, že budeme tam. Takže neviem, či tu 2 auta. To mi ma porazilo. Pekne, ďakujem pekne. Aby bola trošku zmena plánu. Aktuálne som tu pri tej druhej objednávke, ktorú čakám, ktorá bola tiež za 700 eur, takže nakoniec sme minuli 1300 eur na 4 útulky, pretože včera sa mi v priebehu včerajška sa mi ozval ešte jeden útulok, ktorý sa mi neozýval. Koniec sa ozvali, že teda čo by chceli, čo potrebujú, takže to som všetko nakúpila. Je to útulok Mačky Trnava a vravela v e-maili, že potrebujú veľkú prepravku, potrebujú nejaké katové taštičky, taktiež krmivo som im zobrala 10-kilové, také veľmi kvalitné, NND sa volá, ja som tiež zvykla mám moju mačku krmiť takým. Potom som zobrala podstielku, písala betonitovú, či ako sa to volá. Takú aj ja používam, takú jemnú. Takže to som zobrala asi, neviem, či 6-7. Čiže toto všetko sa budem musieť narvať tu do mojich zadných sedadiel, pretože kufor je akože úplne že plný, ešte možno hore, len potom nebudem vidieť. Policajti, nepozerajte. A potom ďalšiemu útulku som samozrejme zobrala to, čo som rozprávala o ňom, a to je ten trenčiansky. Tam vlastne písali, že by potrebovali konzervy, brit, krmiva, potom nejaké salami som pobrala a vlastne tuším len jedlo. Takže teraz čakáme na ďalšiu várku 700 eurovú. Dúfam, že zase prídu 2 auta ako predtým. Už je deň D, kedy dneska ideme rozvážať tieto veci. Som akorát na ceste za kamarátkou Vicky, ktorá mi so všetkým týmto bude pomáhať. A dúfam, že dneska sa nám podarí navštíviť všetky 4 útulky. Poďte s nami, ideme nabrať tú poslednú objednávku. Trošku sa nám budget dal na 1300, nie 1000, ale ja som len spokojná. Hlavne, že útulky budú tiež spokojné. To bolo jedno auto. Ešte príde druhé. Myslím si, že ešte nám chýba jedna prepravka. Tu máme jednu veľkú. A ja som zobrala rovno 2, lebo vravela, že im chýbajú prepravky a že by bola rada, ak by som im jednu zobrala. Takže som to pochopila, takže bude asi radšej, keď zoberiem viacej. Ešte nám chýba veľa krmiu. To myslím si, že naskladáme hore. To sa vojde. Akože nečakala som, že do môjho auta sa vojde 1300 eurová objednávka zo Superzo. Ale okej, som dosť príjemne prekvapená. Čakáme teraz na druhého kuriéra, ktorý má dojsť za 5 minút. Ešte ako čakám, tak vám rovno poviem, že ako to mám naplánované všetko. Ideme teraz pre kamarátku, ktorá skončila v robote a pôjdeme, že najprv Piešťany, Nové Mesto, Trenčín a pani z Mačky Trnava sa mi musí ozvať, že kedy a kde, takže to zatiaľ neviem. Ideme pre kamarátku. Takže nachádzame sa akurát pri útulku Piešťany. A im som pobrala tieto všetky vlastne brit. Moja vodítka obojky, tam nemali uzle. Nie, uzle máme Nové Mesto. Dobre. Takže, tu máme vodítka. Hej, to sú dobré vecičky. Ďalšie. Takže pre Piešťany máme vlastne tieto všetky papania a všetky tieto obojky a vodítka. Pôjdeme im zazvoniť, uvidíme, či sú tu, ale snáď hej. A zoberiem vás s malinkou kamerkou. Takže toto ideme všetko dať tam. Jasne. Ideme spraviť check-in po prvom útulku. Tam to asi bude vidieť. To neviem, musíme aj pobehali.
Kokso. Prišli sme do nového mesta, našťastie to máme rozdelené všetko, že máme všetko v kufri, ale po ceste sme počuli, ako to všetko padlo a rozhondilo sa to po celom kufri. Takže, všetky konzervy, takže musíme sa ísť pozrieť, že v akom to je stave a podávať to naspäť do tašiek. Sme tu, v živote sme tu neboli, skoro sme išli vlákom inému do domu, lebo navigačka, ale sme tu, ideme na to. Tu nám máme všetky veci. Ideme tam asi najprv zazvoniť, že? Áno. Týmto sme vlastne zobrali všetky tieto rinty a tieto hračky. Ahoj Simon! No ty si nádherný. Ty si krásny. No že? Že áno? Zlatičko. Krásne, tu máš krásne. Boli sme pozrieť teraz útulok tu v Novom Meste, úplne krásny, ak máte čas alebo okolo cestu, choďte určite zobrať psíkov, vyvenčiť alebo aspoň pozrieť, lebo naozaj nádherne to tam vyzerá. Pani sa o nich krásne stará, takže úplne super, len som teda nechcela tam natáčať, lebo nebol tam priestor, ale teda je tam krásne, určite choďte. Konzervy sme im dali a dali sme ešte uzle a loptičky, za čo boli veľmi radi, to mali napísané aj na stránke, takže ak náhodou chcete niečo darovať, určite pozrite na stránke najprv, že čo zháňajú, lebo niečo môžu mať viac, niečo menej. Vždycky dajú vedieť, že čoho majú menej. Takže poďme teraz do Trenčína, čo máme len pár minút. Dúfam. Ideme na to. Let's go! Ja normálne netuším, že či sme správne. Strašne sú tichučko, tí psíkovia. Jaké zlatička. Strašne zlaté. Ja som im zobrala všetky takéto rôzne sausages, zase tieto konzervy, mňamky tam písali, že chcú. A ešte vlastne tieto všetky idú im a toto ostatné pôjdu tým mačkám ešte. Ideme. Ešte máme 3 vrecia takéto. Takže teraz je 5:30, prišli sme do Trnavy a mega sa tešíme, lebo toto je vlastne náš prvý útulok, ktorý je že len pre mačky. Volá sa to, že Mačky Trnava. Písali ste mi to dokonca do Instagramu, že tam máme ísť navštíviť, takže vzadu veci sú už len pre nich. Máme tam nejaké krmivo, máme tam kapsičky, čo chceli, také gastrointestinálne. Tak to volá? Presne tak. Prepravky a veľa kočkolitu. Ideme to tam zaniesť. A dúfam, že čo ešte natočíme, lebo mega sa tešíme na mačičky. Videli sme mačičky len v Piešťanoch. Takže teraz sme v Trnave. Poďte s nami! Dávame veci takto donútra. Toto a kočkolity. OK, musíme sa nejak odniesť. Ideme pozrieť mačičky. No a takto vyzerám po celom dni. Je 7 hodín, takže 7 hodín sme sedeli v aute, 7 hodín sme behali po 4 útulkoch, môžete vidieť na mne. A posledný útulok Mačky Trnava som moc nenatáčala, ale boli veľmi, veľmi spokojné. Dokonca hľadajú dobrovoľníkov na pomoc s mačičkami alebo na rôzne akcie, takže ak máte záujem, určite budem rada, ak ich kontaktujete. A ja sa idem konečne osprchovať, pretože som celá obskakaná psami aj mačkami a celý deň som šoferovala a brali sme tieto ťažké veci a je čas na sprchu. Ak by ste chceli part 2 k tomuto videjku, aby sme išli niekde inde, určite napíšte kam dole do komentárov. A ak chcete prispieť na ďalšie takéto videjko do budúcna, tak určite použite môj kódik, ktorý vám dokonca dá zľavičku a ja províziu využijem práve na takúto dobrú vec. Dajte mi vedieť, či sa vám páči takýto nápad a či chcete viacej a vidíme sa pri ďalšom videjku. Bye!